Takže priatelia, opäť sa vám hlasíme a nevieme, či naposledy, lebo stále nás prekvapí nejaký nový výhľad. Práve sa môžete kochať pohľadom na svetoznámú ulicu Champs-Élysées, kde na tejto ulice sú najlacnejšie určite, no tam vlastne nie je lacné nič. Akurát ten pohľad máte zadarmo, no. No keď samozrejme nemáte viac ako 18 rokov. Áno, samozrejme. Inak by vás to vyšlo. No neskutočník 9,80. Francúzskych euro, presne tak. A svetoznámy kruhový objazd. S 8 000 pruhmi. Môžete vidieť premávku o 9. večer. Je to úplne neskutočné. Vôbec vo Francúzsku je veľmi nepokopiteľná doprava. Ako prednosť, má tempo ísť rýchlo. Alebo pravidlo pravej ruky nepoznám. A asi ho nepozná asi nikto. Oni ho nepoznajú. Podľa mňa je to veľmi nepochopiteľné, čo sa tu dokazuje v doprave, ale neviem, oni si rozumejú, tak je to celkom fajn. Milí diváci, asi sa s vami rozlúčime už na dobro. A síce trhá nám to srdce oddeliť sa od vás a natáčať tieto videá pre vás, ale bohužiaľ situácia je veľmi krúta a musíme to spraviť. Takže pre televíziu Patrikaku, našu Hric Lukáš a Patrik Bosak z Paríža. majte sa pekne, dobrú noc.